Najvyššie volejbalové súťaže na Slovensku nezadržateľne smerujú do záverečnej časti sezóny 2011-2012. Okrem titulov sa však bojuje aj o to, ktoré družstvá sa v budúcej sezóne budú môcť spíšiť prívlastkom extraligové. Druhý turnaj prelínacej súťaže mužov sa hral v Žiline. Po prvom turnaji, ktorý bol v Komárne, išli do súbojov záverečnej časti z prvého miesta volejbalisti Lokomotívy Zvolen. Tí hrali v uplynulej sezóne extraligu a skončili v nej na 9. mieste. Jednoznačne sme prišli s ambíciou aj v Komárne, aj v Žiline, aby sme potvrdili znovu účasť v extralige. Čo sa nám momentálne darí, vyhrali sme v Komárne, sme vyhrali prvé dva zápasy, s Komárnom 3-0 a so Žilinou 3-0. A až na ten druhý deň, keď sme vyhrávali s Vranom 2-0 a prehrali sme 3-2. Z druhého miesta po komárňanskom turnaji išli do záverečného turnaja víťazi prvoligovej skupiny Stred, hráči volejbalového oddielu AC Uniza Žilina. V Komárne sme si to dobre rozbehli, sme zatiaľ na druhom mieste so 6 bodmi, ale bude to ťažšie potvrdiť, aj keď sme v domácej hale. Fantastické publikum a radi by sme postúpili do tej extraligy a vrátili Žiline to, čo tu kedysi bývalo a bolo. Najväčším konkurentom Žiliny v boji o postup do extraligy boli volejbalisti MŠK Vranov nad Topľou. Víťazi skupiny Východ boli po prvom turnaji na 3. mieste o 3 body za Žilinou. Myslím si, že je to všetko otvorené, čo sa týka výsledku, ale v podstate situácia je taká, že aby sme mali nejakú teoretickú šancu ešte na to prvé alebo druhé miesto, tak musíme poraziť Žilinu rozdielom 3 bodov, čiže musíme vyhrať 3-0 alebo 3-1. Každý iný výsledok v podstate dá sa povedať, že rozhodne o tom, že už asi stratíme tú šancu na postup do extraligy. Prvý prelínací turnaj v Komárne sa najmenej vydaril volejbalistom Spartaka Komárno. Víťaz skupiny Západ mal v Žiline najmenšiu šancu na postup. My sme chceli 2 víťazstvá, nepodarilo sa nám to. Ťažkých súperov sme mali, Žilina bola lepšia, aj Zvolen. Ale chceme si zahrať a trošku skomplikovať situáciu pre tie družstvá, ktoré sú favoritmi. V úvodnom stretnutí turnaja sa stretli dvaja z najhorúcejších favoritov na postup. Extraligová Lokomotíva Zvolen a domáca AC Uniza Žilina. Plná hala videla vynikajúci volejbal, v ktorom si obe družstvá nakoniec body delili. Vedeli sme, že je to v podstate najväčšia ašpirant na postup do extraligy. Domáci zápas hrali vynikajúco, čo môžem pochváliť hlavne v poli, čo sme o nich vedeli. Ale nakoniec vyhral možno ani nie lepší, ale aj trošku šťastnejší manšaft. AC Uniza Žilina, Lokomotíva Zvolen 2-3, po setoch 20-25, 25-17, 24-26, 25-18 a 9-15. Mali sme to dobre rozbehnuté, hlavne v 3. sete, keď sme viedli 23-21. Mali sme pár setbolov možných, ale taký je šport, nevyšlo to. Pekne sme zabojovali v 4. sete. V tiebreaku sa prejavila určite skúsenosť a odvaha viac menej extraligového tímu. Ale som rád, že chlapci sa nezlakli supera a že 3-2 je pre nás dobrý bodík do tohoto turnaja. Samozrejme budú dôležité zápasy s Vranovom a s Komárnom zajtra. V druhom stretnutí barážového turnaja porazili volejbalisti Vranova nad Topľou hráčov Spartaka Komárno 3-1. Tretí zápas mohol definitívne rozhodnúť o zotrvaní volejbalistov Lokomotívy Zvolen v najvyššej slovenskej súťaži. A Zvolenčania neponechali nič na náhodu. S prehľadom zdolali Komárno 3-0 a už po prvom dni žilinského turnaja mohli oslavovať. V záverečnom zápase sobotnejšej časti sa stretli dvaja zostávajúci kandidáti na postup. AC Uniza Žilina a MŠK Vranov nad Topľou. Ak vyhráme, máme šancu, ak prehráme dneska so Žilinou, zajtra to bude už len o nejakej prestíži. Najdôležitejší zápas sezóny bol od začiatku veľmi vyrovnaný. V závere prvého setu mali za stavu 24-22 Žilinčania prvý set bol. Na víťazstvo však museli odohrať ešte 6 lôpt. V druhom sete viedli Vranovčania hneď v úvode 5-0 a tento svoj náskok postupne zvyšovali až na konečných 11 bodov. Do tretieho setu nastúpili Žilinčania ako vymenení a zaslúžene ho vyhrali. Záver štvrtého setu bol priam infarktový. Vranovčania viedli 21-18. Domáci zlepšili dôraz na sieti a podarilo sa im otočiť na 24-23.
Prvý meč bol, ešte hostia s mečom odvrátili. Za stavu 24-24 mali podanie, ktoré išlo na Martina Štodera. Nasledoval jeho perfektný príjem na stred siete, kde ho nahrávač Braňo Chudík pridvihol streďákovi Jurajovi Hovorkovi a ten sa nemýlil. Juraj potom išiel na podanie. Volejbalisti Vranova urobili príjem a chceli zaútočiť z pravého kolíka. Ich smečiar však trafil anténku a v hale prepukla obrovská radosť. Bolo to ťažké, na začiatku sme zvládli prvý set, potom sme to domrvili, ale nakoniec sme to zvládli aj fyzicky, aj psychicky a zvládli sme to, postupili sme tam. Takže tak všetko, ja idem asi oslavovať. Ja som šťastný, jasné, že som šťastný, tešíme sa všetci a ďakujem vlastne celému tímu a vedeniu všetkým, že sme to dotiahli až sem a tešíme sa na Extraligu. Volejbalisti AC Uniza Žilina porazili MŠK Vranov nad Topľou 3-1 po setoch 27-25, 14-25, 25-21 a 26-24, čím prakticky rozhodli o svojom postupe do budúcoročnej Extraligy. Nakoľko Vranov vyhral prvý zápas proti Komárnu 3-1, pre nás to bola jednoznačný signál toho, že o postup do Extraligy sa rozhodne medzi nami a medzi Vranovom. Z tohto dôvodu to bol veľký tlak na jedno aj na druhé družstvo, čo bolo vidno aj v tých ťažkých začiatkoch. Nakoniec sme tie koncovky zvládli lepšie ako náš super, pomohlo nám k tomu aj domáce publikum a sme veľmi šťastní, že sme do tej Extraligy postúpili a že sme Žilinu volejbalovo vrátili tam, kde kedysi bola. Nedeľné zápasy už boli prakticky iba formalitou a tréneri v nich dali príležitosť všetkým hráčom. Lokomotíva Zvolen porazila v prvom z nich MŠK Vranov nad Topľou 3-0 a AC Uniza Žilina prehrala so Spartakom Komárno 1-3. Žilinčania nastúpili na nahrávke s Rosťom Chudíkom a Petrom Hovorkom. Prvý nahrávač Branislav Chudík nebol na zápas nominovaný. Rovnako mimo súpisky zostali aj hráči, ktorí hrali v základnej zostave proti Zvolenu a Vranovu. Vrchol celého stretnutia prišiel v závere 4. setu. Za stavu 22-24 zobrali domáci oddychový čas a v ňom oznámil všetkým prítomným koniec svojej hráckej kariéry dlhoročný úspešný hráč a súčasný tréner žilinských volejbalistov Rostislav Chudík. Budeme za chvíľu 50 rokov a je to ideálny čas. Ešte som sa snažil pomôcť chlapcom v niektorých zápasoch, keď boli zranení, keď boli ťažšie situácie, možno skúsenosťou, už určite nie fyzicky. A na tréningu si ešte zašportujem, ale hovorím, prišiel ten čas. Plná hala tlieskala Rosťovi na rozlúčku aj za stavu 23-24, kedy chytil poslednú prihrávku v svojej hráckej kariére do rúk a ukončil tak stretnutie s Komárnom. Tá posledná lopta, aj keď to vyzeralo dramaticky a mohli sme ešte zvrátiť situáciu na 2-2 s Komárnom, nešlo o nič, možno o pocit víťazstva, ale všetci to, myslím si, aj diváci zaakceptovali a za to im ďakujem. Za celú tú 35-ročnú kariéru, ktorú som prežil tu v Žiline a v zahraničí so zdravím, bez nejakej operácie a ešte raz ďakujem Pánu Bohu, rodine, všetkým, ktorí ma podporili a nech žije volejbal. Do budúceho ročníka volejbalovej extraligy mužov postúpili z prelínacej súťaže družstva Mestského volejbalového klubu Lokomotíva Zvolen a volejbalového dielu AC Uniza Žilina. Najťažší bol ten prvý zápas so Žilinou, ktorý sme zvládli 3-2. Najviac hrízli boli v podstate aj potvrdili, že tiež postúpili do extraligy. No a v tých dvyšných dvoch zápasoch v podstate už len potvrdili rolu favorita. Zahrali sme si z chuti a sme radi, že sme to vlastne ustáli. Čo sa týka extraligy, to by som poprosil všetkých ľudí, ktorí majú radi vôbec halový šport, aby pomohli. Takéto veci priťahujú mládež späť do hal, k zdraviu, k športu a preto toto robíme. Ďakujem. S účinkovaním v prelínacej súťaži boli spokojní aj tréneri Vranova nad Topľou a Komárna. Spokojný som s tým, s prístupom, s výsledkami, v podstate možno ten posledný zápas, ale to už žalo. Dal som zahrať všetkých chlapcov, aby
Som sa im ako nejak odmenil za tú celosezónnu prácu. Sú tu chlapci, ktorí volejbal ešte na takéto úrovni ani nezažili. Bol to pre nich zážitok a ja to hodnotím ako celkové vystúpenie na tomto turnaji v Žiline kladne. Zaslúžene postúpili dve najlepšie družstva, Žilina a Zvolen. Sme radi, že aspoň v jednom zápase aj my sme dokázali vyhrať. Tak si myslím, že spravodlivé je to tak, jak je to. Ja som dal možnosť aj mladým hráčom trošku, aby skúsili, jaká je tá atmosféra. Som s tým spokojní, oni si zahrajú svoje, tak asi na to toľko máme. Ešte raz zaslúžene postúpili dve najlepšie družstvá.